Dáme mu co proto, jak sa hovorí. Predjedlo bola pre mňa normálne, že pokuta, penálta, gól do vlastnej. To ma úplne náplo, že krevety. Pak tej soli tam chýbalo veľa. Takto ti to dajú v base. Toto som nechcel vidieť, fakt. Práve si mi odpal sexuálny život na dlho, na 2 roky minimálne. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.